pondelok 13. júna sa realizovalo dočipovanie smetných nádob občanov, ktorí nemali z najrôznejších dôvodov nádoby opatrené čipom z prvého čipovania. Išlo asi o stovku domácností s rozdielnym počtom nádob. Na základe úspešného projektu obce podporeného Fondom na podporu umenia pod názvom Modernizácia priestorov knižnice v obci Močenok bola v týchto dňoch vymenená v knižnici časť knižničných regálov. Časť sumy bola uhradená z projektu a časť hradila obec z vlastných zdrojov. Vedenie obce plánuje postupne obnoviť všetky regály v knižnici. Naša občianka a umelkyňa Lenka Bollová pred časom postúpila v regionálnom kole súťaže Regionár do krajského kola, ktoré sa začiatkom júna konalo v Topoľčanoch. Podujatie pod názvom Art Spectrum zorganizovalo Tríbežské osvetové stredisko. V krajskom kole za svoju tvorbu metódou pod maľby na sklo získala v kategórii Inzitná tvorba čestné uznanie. Jej práce postúpili aj do celoslovanského kola, ktoré sa bude konať v Leviciach. V útorok 14. júna sa v priestoroch kultúrneho strediska konal koncert základnej umeleckej školy. Počas 1,5-hodinového koncertu bolo prezentovaných 30 rôznych hudobných čísel žiakov všetkých ročníkov školy. Predstavili sa žiaci hudobného odboru študujúci spev, hru na gitaru, klavír, keyboard, flautu, akordeón, husle či trúbku. Talenty žiakov základnej umeleckej školy si prišli vypočuť desiatky rodičov, starých rodičov a priateľov. Na chodbe budovy sa zároveň prezentoval výtvarný odbor so svojimi najnovšími prácami. A opäť raz vandali, tentoraz sa im znepáčila socha svätého Floriána v ulici svätého Gorazda. Pooblievali ju hnedou hmotou, ktorú museli pracovníci obce zo sochy, podstavca a dlažby pracne odstraňovať. Prípadom sa zaoberá obecná aj štátna polícia.